Čaute všetci, ja som Janči. Momentálne sa vraciam z pošty, je tu nejaký veľký hluk. Čaute všetci, ja som Janči a momentálne sa vraciam z pošty, pretože dneska mi prišiel balík z Banggoodu. Vonku je brutálna kosa, pretože včera nás snežilo, no a tento balík prišiel akurát vhod. Ak chcete vedieť, čo je v tomto balíku a neviete, čo je to Banggood, poďte so mnou do štúdia, pretože to je brutálna kosa aj v ruskom filme. Poďte so mnou. Vítajte v mojom štúdiu. Dnes sa dostaneme k tomuto balíku, poďme sa najskôr pozrieť, čo je to ten Banggood. Banggood nie je žiaden Banggang. Určite ste počuli už o AliExpresse. Ak nie, tak AliExpress je asi najväčší čínsky internetový obchodný portál, ktorý odosiela tovar priam do celého sveta, po väčšine s dopravou zadarmo. Ľudne si môžete objednať veci aj za $1 a oni vám to pošlú zadara. No a Banggood je niečo podobné ako AliExpress. Ak ste nikdy nenakupovali cez Banggood, tak teraz máte tu najlepšiu príležitosť to vyskúšať. Banggood dáva teraz novým užívateľom $18, rozdelených v 4 kupónoch. 1, 3, 5 a $9. Pri každom je podmienka minimálnej sumy, za ktorú musíte nakúpiť. No a ak nakúpite cez mobilnú aplikáciu, Banggood vám dá kupón s 10% zľavou. Aplikáciu nájdete na App Store aj na Google Play. Zľava sa dá použiť iba na produkty, ktoré nie sú v zľave. Na Banggoode nájdete skoro všetko. Cez oblečenie, mobily, elektroniku, autodoplnky, drony, 3D tlačiarne, no proste hocičo, čo vás napadne. Môžete listovať v kategóriách, alebo jednoducho zadáte do vyhľadávača konkrétny názov toho, čo hľadáte. Ale vráťme sa späť k balíku, ktorý mi Banggood zaslal. Čaute. Vidíte, v ruke mám balík. Ja neviem, čo s tým balíkom mám robiť, ale mám ho v ruke a chcem sa poďakovať všetkým, ktorí pozerajú túto smiešnú reláciu o balíkoch. No počkajte, otvorím. Pozrite, aha, rukavice. Paráda, ne? Dobre. A teraz? Aha, vložky. Bomba. Diga, toto vložky. Kúkaj na to. No aj rovné sú. Vidíš? Rovné. A keď dáš boku, stále sú rovné. No a keď dáš z druhého boku, tá v kúse sú rovné. Tá ja nechápem. Toto vyrobil. Akože fakt dobre. Aj rukavice. No rovné sú tiež. Paráda. Fakt dobre. No a teraz naozaj. Poďme sa pozrieť, čo oni píšu na Banggoode. Ako prvé tu máme MyMang bezdrôtové vyhrievané vložky do topánok, ktorých teplota sa dá ovládať aj mobilom. Na Banggoode majú dve verzie. Tie za 67 sa dajú nabíjať aj bezdrôtovo a tie za 45 sa dajú nabíjať len káblom. Banggood zatiaľ v ponuke nemá bezdrôtovú nabíjačku, čo je dosť škoda. Ja mám tie za 67 a v balení sa nachádzajú len vložky, klasická nabíjačka a manuál. Každá vložka obsahuje 1800 mAh batériu, ktorá má výdrž pri plnom zaťažení 3 hodiny a v priemere má výdrž 6 hodín. Celková doba nabíjania je 3 hodiny. Pracovná teplota sa dá nastaviť s telefónom na manuál od 41 až do 50 stupňov, alebo automaticky inteligentný mód, ktorý si to nastaví sám. Tieto vložky majú smart senzory, ktoré vedia, kedy ich používate a kedy nie. A na základe toho vedia šetriť energiu, keď nie sú dlho v pohybe. No a ďalšie tu máme vyhrievané rukavice. Rukavice stoja teraz 30 €. Tieto rukavice sú vodeodolné a sú vyhrievané smerom hore od zápestia, vrátane všetkých 5 prstov, no a majú aj 3 mody ohrevu. Keďže vonku je zima, poďme si ich rovno vyskúšať do terénu. No, testoval som tieto rukavice a musím povedať, že som ich ešte ani nezapol, pretože mi je v kuse teplo na ruky a kútil sa na ruky, takže toto tu je vhodné do chladnejších zón, ako je toto tu na
Teraz je možno niečo okolo 0, takže minimálne minus 5, minus 10, niečo pod 0 sa tu chytí. Ale čo je na tom dobré, že to má 3 režimy. Ako zapnete rukavicu, tak tu máte prvý režim, ktorý je červený, no a tento je najintenzívnejší. Potom je druhý režim, je modrý, tento je taký slabší a potom zelený režim. Tento režim vám ohrieva ruky pri najmenšej teplote. Neviem, aké sú tie teploty pri týchto režimoch, ale ešte som to nemal ani zapnuté, takže zatiaľ mi je to zbytočné. No a čo sa týka vložiek, tak zatiaľ je to v pohode. Keď som tu prišiel minulý rok a bola zima, síce bolo minus 5, bolo asi o minus 5 stupňov menej, o 5 stupňov menej ako je teraz, ale neviem, vtedy som mal pocit, že zomrem, už nejak som šlápal hore a teraz cítim, že niečo tam ako keby hreje, ale to ani necítiť poriadne, takže, ale nie je mi za zima, takže myslím si, že v pohode zatiaľ je to OK. Tak uvidíme, no. Idem teraz na zjazd dole, je tu fajne zasnežené, takže sa bude fajne šmykať. Zobral som za sebou aj novú posilu, Insta360 X, tak uvidíme, prvýkrát vyskúšam, som zvedavý na tie zábery. Nastavil som tam rozlíšenie 5K pri 25 fps, čo je akože HDR, tak uvidíme. Ježiš, ešte jednu vec musím robiť. Musím dať dole sedlku. No. Dobre, najlepší prevod. Brzdy, OK. O! O! Dýchol to tu nespoznal. Aha, tu. Hop. Dolo som tu nebol. Oh.
Oh. Oh. Fúha. Ježi, jaký šmíka. Samý rád. No ale už mi z toho ruky musím zapnúť vyhrievanie. Ty vole, cítim riadne, nohy pohoda, ale ruky mi teraz ohrajú. No a teraz je tak, jak fajne ohrieva. Paráda. Dobre. Šmíka hore, riadne. Driftom. Rukavice za mňa paráda. Keď som išiel dole, tak asi v polke vesmíru som začal cítiť, že mi začínajú mrznúť ruky, ale dosť silno. Tak zapol som ohrev, no a paráda. Tak som zapol ohrev, chvíľku, asi po pol minúte som začal cítiť, že mi odmrzajú ruky, no a teraz je to super, hej. No a nohy mám celé od snehu, sú úplne mokré, zamrznuté, ale vložky to stíhajú ohrievať, takže pohoda. Za mňa rukavice aj vložky na bicykli obstáli.
Táto terovné rukavice vložky priniesol Banggood do tohto videa. Ďakujeme Banggoodu ešte raz. No a momentálne sme na konci videa o týchto balíkoch. Ak sa vám video páčilo, daj like, nechaj koment, klikni na subscribe, navštív môj web. Stay free, vidíme sa pri ďalšom videu.